Dáš nohu a švihneš ju sem. A to je všetko. A s týmto tu sa tu podoprieš približne. Tak. No, sa už môžeš ponaprávať. Jedu hodne rýchle. A keď podívam na pláž, tak skoro stojím. To mne to funguje väčšinou opačne. Keď vidím nejaký pevný bodek pláž, no super, idem. Ale keď vidím iba vodu, tak si myslím, že stojím. Takže naberaj prax a potom budeš senior Sheamusovi. 100% viac skúseností. Ja ťa len zväčšňujem, vieš jak to. Dobre. A ty neberíš ono? Hej, berie. Jo, aha. Jo, berie. V pohode. Počkaj, tu je, na mne je. Atrejk už má 100% prax, takže on ťa... A môžete ísť po kraji, kam chcete. Len keby bol taký rybár, tak kolečko ho obísť. Aj tak teraz rybári by to nemali byť na pohode. Aj, po tej strane by nemali. A dá sa ísť aj úplne po krajičku, len nejakého nešťastníka nezrastie. Dobre to má, Ondrej. Dobre to má, dobre. Ale sever je tam? Máte nejaký blbý smer? Ale dobre vlny máte. Bok, môžete až tam, dokiaľ to vidíte. Také malé dve bodky. A ja som sa o vás bal, aby ste išli až na koniec sveta. Správne. Tak to má byť. A ešte si si neskúsil tú základnú vec, to je spustiť si sedačku, asi do toho iba ľahni a nechaj sa. Hej? Jo, presne tak. Ťa zobral, čo máš na druhú stranu? Jo. Dobre, pokiaľ chceš vystúpiť, tak... No, prosím ťa, profesionál. Dobre, povytiahneme to trošku. No, všetko ťažký profesionály. Jak bolo na druhej strane? Bola tam nejaká chajda. Hej. Nějaký rybáři na nás výměču měli. Jo, rybáři loďku a měli nějaké naloženo, víš? Nemuselo by fúkať. Ubytovanie. Neviem, či to vidno. 136. Raňajky. 160. Vyčak. Vítajte na Slovensku. Mečí stoli. Ja si ma zoberiete?